Vo štvrtok 26. marca sa uskutočnilo zasadnutie mestského zastupiteľstva. Poslanci prerokovali niekoľko dôležitých uznesení, no najdôležitejším bodom programu bola voľba hlavného kontrolóra mesta. Na voľbu hlavného kontrolóra sa prihlásilo 5 kandidátov. Inžinierka Mária Števková zo Žarnovice, Mária Šálková z Tekovskej Breznice, magister Juraj Valo z Novej Bane, inžinier Rudolf Krištof z Novej Bane a magister Jan Havran z Novej Bane. Funkcia kontrolóra spočíva predovšetkým v kontrole hospodárenia a nakladania s majetkom mesta. Jeho úlohou je nielen chyby hľadať, ale predovšetkým pomáhať pracovníkom mesta a zriadených organizácií mestom týmto chybám predchádzať. Po predstavení sa všetkých kandidátov na hlavného kontrolóra mesta Nová Baňa poslanci mestského zastupiteľstva pristúpili k samotnej voľbe tajným hlasovaním. Predseda volebnej komisie inžinier Vincent Štuler oboznámil plénum s výsledkom prvého kola, ktoré nerozhodlo, a následne poslanci pristúpili k voľbe kontrolóra v druhom kole, do ktorého postúpili magister Jan Havran a magister Juraj Valo. V druhom kole poslanci rozhodli v pomere hlasov 7:5 v prospech kandidáta magistra Jána Havrana, ktorý sa stal hlavným kontrolórom na najbližšie obdobie. Primátorka mesta mu poblahoželala a zároveň poďakovala za činnosť končiacej hlavnej kontrolórke Márii Šálkovej.